Tak, no dneska ide ten futbalík fajne. Tak si idem ešte pro čipsy a idem čumať. Čau, tatko. Ja sa chcem pozerať na Let's Dance, no tak mi to nechaj prepnúť. Ale mamo, neprepínaj mi to z toho futbalu, ty kokos. Teraz je to najviac napínavé, v tom polčase. No veď tuto hrá Ronaldo versus Messi, no tak toto logicky chcem pozerať, no veď jasne, že fandím obidvom. Tak ja neviem, fandím neviem komu, lebo je to tak nerozhodný zápas, tak mi to neprepínaj. Čaute, banda. No, tak čo si teraz dneska ja pozriem? No, chcelo by si to pozrieť nejaký ten fitness, nech trochu schudnem. No ja sa chcem kúkať na fitness. No a ja sa chcem kúkať na Let's Dance, takže Let's Dance. No a ja sa chcem zase kúkať na ten futbal. No rodinka, vy čo sa tu takto hádate? To zase kvôli tej televízii. No to, keď ja som bola v tom vašom mladom veku, no tak žiadne televízie neboli. Ani jedna na trhu, no možno nejaká v Číne sa už vyrábala, ale no toto my sme sa tam nehádali, my sme chodili pekne po vonku, na špacír s Jankou, s Marínkou, na bicykle pekne, no. A ne na tie vaše televízie a mobily a ja neviem čo. Sme mali pekne vytačacie také mobily, vidíš? Radšej mi dajte ten ovládač. Tak dáme toto a toto sa bude snáď všetkým páčiť v tejto domácnosti, lebo táto domácnosť sa nikdy, ale nikdy na ničom nevie shodnúť, ani na tom, čo bude na obed. To je disko. To je fakt disko, tak si poďme zapančiť. Dúfam, že sa vám toto video páčilo. Ak hej, dajte like, odber a vidíme sa u ďalších takýchto šalných videí, lebo tu som sa teraz mega strápila pred všetkými babinkami, tatíkami, babinkami a neviem koho z rodiny. Takže tak. Tak dávajte like, odber a čau.